štát vytvoril Národnostnú radu a dal rámec zákony, podľa ktorého by sme mali mať. Komisie nepíšu zákony, že sa majú vytvárať. Tu nastolila sa jedna veľmi dobrá otázka. Pán Feldý povedal, či sme my tu len na dvíhanie rúk, alebo niečo môžeme tu aj pozmeniť. Neviem, kedy sa tu niečo pozmenilo, ak niekto povie niečo, vy si vyhlasujete sami 3 listiny, čo chcete. A keby to bol aj najkorektnejší názor, aj zvuk zdravého rozumu, by ste to nevyhlasovali. Čiže komisie, na čo sú potom výbory? Viete, vy sa hráte na veľký parlament, chcete kopírovať všetko, ale my ten rozpočet nemáme. Takže vidím to, že by nemalo to tak byť, pán Červenák, a nie nejako, že vy nepodporíte takto. Keď výbor sa môže zdať svojich komisí, lebo videl, že to nefunguje a dajú to do správe, Adam ako rozumný človek si zváži. Veď tie fotky, čo si tam kvačkujú, že sa stretajú, to sú všetko kamaráti a my ako Listina Slováci pred nie sme zadlžení žiadnemu združeniu vo voľbách, nežiadali sme si žiadnu podporu a vy ste agitovali po školách základných, ktoré dostanú prostriedky, po kultúrnych ustanovizniach, ktoré vás podporovali, ktoré nosili letky vaše. Čiže to je ten problém.